vlády budúci týždeň, kde zvážime možnosti podania žaloby. Bude veľmi záležať všetko od toho, ako si plní Európska komisia záväzky voči Slovensku, ktoré boli dané a podpísané priamo predsedníčkou Európskej komisie. Rovnako chcem zopakovať, že Slovenská republika hlasovala proti tomuto rozhodnutiu, pokiaľ ide o REPowerEU, zastavenie toku plynu, a myslíme si, že týmto rozhodnutím, kde sa inak mala vyžadovať jednomyseľnosť a ktoré bolo prijaté len väčšinou členských štátov Európskej únie, boli porušené viaceré základné predpisy Európskej únie ako takej. Takže rovnako budeme na budúcej vláde Slovenskej republiky hovoriť o návrhoch, ktoré podáva Európska komisia v súvislosti so zmrazenými ruskými aktívami. Hovoríme o 140 miliardách eur, ktoré chce komisia doslova do písmena darovať Ukrajine, čo vyvoláva obrovské množstvo právnych otázok, obrovské množstvo neistoty. Musím povedať, že v tomto okamihu, a som to už povedal aj opakovane, ja nie som zástancom žiadnych finančných ani právnych mechanizmov, ktorí by viedli ku konfiškácii zamrznutých ruských aktív.